centre Banskej Bystrice dialo? To vám povieme už o chvíľu. Zostaňte s nami. Kingsman. Najlepší krajčier na svete. Skutočný príbeh, ktorý sa nestal. Ale mohol. To sa mi už páči. Kingsman, prvá misia. Dnes o 20:40 na Jojke. Sadni. Ľahni. Sprava a zľava. Zľava je v Naj. Nakúpte v Naj nad 30 € a získajte vybrané produkty Tefal so zľavou až 50%. Naj. Lidl má každý deň nízke ceny. Preto už od čtvrtka kryštálový cukor iba 69 centov za kilogram. Džána, tuniakový šalát, rôzne druhy len €19 za 185 gramov. A navyše, trvanlivé mlieko iba 53 centov za 1 liter pri kúpe 8 plus 4 zadarmo z Lidl Plus. Oslav s nami 20. narodeniny a vyhraj nákup zadarmo. Nakúp aspoň za 20 €, skenuj Lidl Plus a vyhraj každých 20 minút hodnotu svojho nákupu späť. Lidl. Získajte revolučnú klbovú výživu z Nórska zadarmo. Movisan obsahuje unikátny a lepšie vstrebateľný morský kolagén. Preto sa užíva iba 1 kapsula denne. Zavolajte si o mesačné balenie Movisanu zadarmo na bezplatnú linku 0800 100 090 alebo objednajte na movisan.sk. Pripraviť sa, pozor, peňažný kvíz. Nadiktuješ banky číslo svojej karty? Nie, je to podvod. Kedy je najlepšie začať sporiť? Čo najskôr? Ako si vypýtaš vreckové? Cez apku. A od koho? Od hocikoho! Felix, týmto ťa pasujem za pána svojho vreckového. Zapojte deti do finančného kvízu v appke Junior Banking a hrajte o smart hodinky. S účtom pre juniorov môžu navyše získať odmenu 30 €. S tou by sa to hralo. No, uvidíme. Ale ja by som už ráno... Máš šťastie? Do rána stíhame konzolu, alebo napríklad vybrané stavebnice Lego. V dňoch Lego s kódom zľava 5 až 25% platí až do nedele. Do polnoci objednáš, ráno v Alza boxe máš. Odkedy máme tú paketu, konečne vidím, co sa tu deje. Marita dostala si pridáne, keď jej teraz choda 4 zasielky za týždeň. Ťuk, ťuk. Milanko? No, nielen nohavky, ale hlavu mať zíravu. Sú všetko. Mobil máme? Nie, stačí len ťuk do klávesnice. Najväčšiu sieť Z-Boxov teraz otvoríte už aj pomocou klávesnice. 24 hodín denne. Paketa. Máte radi čerstvé výrobky? U nás ich nájdete za senzačne nízke ceny. Už od čtvrtka banány kilogram za 99 centov a kuracie rezne kilogram za 4,99. Váš najdôveryhodnejší predajca potravín Kaufland. Začať niečo nové sa zdá vždy ťažké. Sorry. Ale nech ti to pôjde akokoľvek. Jedno je isté, že si to užiješ. Vitaj v najväčšej komunite tipérov. Tipsport. S vernostnou kartou Dr. Max Club teraz výhodnejšie. Prestaňte kýchať, začnite voľne dýchať. Olint HA rýchlo uvoľňuje upchatý nos a zvlhčuje nosovú sliznicu. Doritricin mentol a doritricin s príchuťou lesných plodov. Pastilky na cmuľanie pri bolesti hrdla s obsahom lokálne pôsobiaceho antibiotika. Calcium chloratum teva. Generáciami overený liek na podporu liečby zápalových ochorení. Teraz výhodne. Nechajte sa odmeniť za nákup na 20 € a objavte svoju zľavu na ďalší nákup v lekárni alebo e-shope. Dr. Max. Jednotka v starostlivosti. Paráda! Pink Shopping je znova tu. Nakupujte s úžasnými zľavami a 60%. Platí na nábytok a bytové doplnky. Möbelix, buďte in. Poradím? Rozum, brada. Ananás na pizzu. Áno či nie? Čože? V žiadnom prípade. Ananás. Ja mám rada margaretu. S ananásom a s kukuricou.
Čo povie Zlato? Mamma mia, no. Mať tak vaše starosti. Až 8 členov rodiny na jednej zmluve, to je poistenie bezstarostný život. Kooperativa, jednotka v životnom poistení. Loto výhercovia šíria radosť Jedna radosť. Pridáte sa k nim? Podajte si o to, či vyhráte jackpot takmer 1 000 000 v Loto. Tipos, vaše výhry, naša radosť. Slovensko. Krajina, kde rozvíjame talenty, aby sa presadili. A vieme, že čím viac investujeme do výskumu, vývoja a inovácií, tým viac posunieme celú krajinu vpred. Vďaka eurofondom podporujeme mladých, zručných odborníkov a modernizujeme vedeckú a výskumnú infraštruktúru. Slovensko je skvelé miesto na život. Aj vďaka eurofondom bude stále lepším. Pre všetkých. Program Slovensko. Dobre využité eurofondy. Projekt je spolufinancovaný Európskou úniou z programu Slovensko. Vo štvorke ti prinášame zdieľaný nekonečný paušál, aký tu ešte nebol. Nálož s ním ako chceš a podiel sa s kým chceš. Slobodne. Zdieľané nekonečné dáta a minúty len za 21 eur. A navyše môžeš ich zdieľať až s 3 kamošmi. Sloboda proste nemá chybu. Veď vieš, sme štvorka a chceme byť tvoja jednotka. Keď sa tešíš, tak na Allegro Days. Už v pondelok začínajú Allegro Days. 7 dní so zľavami až 40%. Objav tisíce produktov za znížené ceny. Keď niečo, tak Allegro. Vyhraj 50 000 eur v Allegro Smart súťaži. Vzťah s manželkou už nezachráni. Bude trpieť tak ako ja. No stále má šancu napraviť sa. Čo vás priťahuje k viacerým ženám súčasne? Neviem, ako keby som potreboval čo najviac ženskej lásky. Nic z neho neexistuje, jenom my 3. Najprv však treba splatiť staré dlhy. Neviem, že si ma chcel zabiť, Kristián. Príliš veľa lásky. V sobotu o 20:40 na Jojke.